RTVS uvádza český bábkový seriál Záhradka pod hviezdami. O neposlušnom oslíkovi. Dávno, nedávno, na mieste priamo pod nebom voňala záhradka. Záhradka ako z rozprávky. Kto vie, či to bola len rozprávka? Alebo je všetko, čo sa v nej stalo, pravda pravdúca? Ľudia zblízka i zďaleka vedeli, že tu žije šikovný tesár Jozef, jeho dobrá žena Mária a ich malý synček. Ten synček mal meno ako nikto iný, volal sa Ježiško. Zvláštne na ňom nebolo len meno. V dedine sa hovorilo, že vie robiť zázraky. V susedstve býval sám vo veľkom dome jeden neskromný chlap. Prečo ma budíš, kekyríkač? Ty chceš zase jesť, oslík? Ja chcem ešte spať. V dedine bývali aj Peter a Tomáš. Radi by sa s Ježiškom spriatelili. Obom chýbal kamarát a spolu sa tí dvaja len hádali. Videl si to? To bolo ako nejaký zázrak. Ty, to nebol žiadny zázrak. Asi mal mrkvu schovanú vo vrecku. Ty nikdy ničomu neveríš. Zázraky sú len v rozprávkach. Tiež tu nemusíš zavádzať. Veď ani nebudem. Ja ti dám, Leňu, jeden. Pôjdeme po raštie. Ideme. Poď. Osol jeden. Čo stojíš? Čo sa tu obšmietaš? Vlastne, chlapček, poď sem. Keď mi s oslom privezieš z lesa raštie, tak sa ti bohato odmením. Celú zlatku. Ja pôjdem. Som oveľa silnejší. Ja pôjdem. Ja som šikovnejší. Mne je jedno, ktorý z vás, ale už aby to bolo, lebo nebude žiadna odmena. Čo tu robíte? Idem po raždie. Nie, ja idem po raždie. Čomu sa smeješ? Veď obaja stojíte. No áno. To je pravda. Ja som Tomáš. A ja Peter. A ty si Ježiško, však? A ja idem po raždie. Môžeme ísť do lesa spolu. No áno, ale čo s oslíkom? Vôbec nepočúva. Tak sa už pohoní, oslík. Možno by šiel aj sám, bez trkania. Tomu neverím. Tebe sa to hovorí. S vozíkom to ide ľahko. Vy si vezmite môj vozík a ja pôjdem s oslíkom. On Ježiška počúva. Ide za ním ako psík. Ja som ti hovoril. Zázrak. Tak rýchlo, nech nám neutečú. Moja hromada je najväčšia. Odmenu dostanem ja. Ja svoje raždie ale odveziem skôr. Tak to teda nie. Nechaj si to. Zlatka bude moja. Ty susedovi neprivezieš ani drievko. Tak ty takto? Keď neprestanete, nedostane odmenu žiadny z vás. Prestanem, až vyhrám. A ako to svoje raždie zviažete? Máte motús? Keď sa nebudete hádať, požičiam vám svoj. V poriadku. Dobre, ale kde je oslík? Oslík nám ušiel. Susedovi nedáme raždie. A dokonca ani oslíka. Prečo si oslíka neprivoláte? Veď nás neposlúchal. Oslík! Hneď sa vráť, lebo uvidíš. Chceš ho k sebe prilákať, ale znie to, ako by si mu hrozil. Tak to skús sám, keď si taký chytrý. Oslík, kde si? Máme o teba strach. Tak vidíš. Zázrak. Dobré slovo vie robiť zázraky.
Keď budete na oslíka dobrí, nebude od vás utekať. Počkaj, pomôžem ti. No, to vám trvalo. Čo sa tu ešte okúňate? Čakáme na odmenu. Nič vám nedám. Pridali ste mi prácu, takýto neporiadok. Ale to nie je spravodlivé. Nebuď nevychovaný. A ty rýchlo doma štale, pad. Á, potvora. Už mi nikdy nechod na oči. Tak poď s nami. Tu máte, pán sused, za oslíka. Na tie vaše peniaze. To sa mi páči. Budeme sa oňho starať spoločne. Mohol by bývať u vás? Aj tak všetko zariadil Ježiško. Myslím, že vám chce niečo povedať. Možno je smedný. Je to najlepší oslík. A my sa už nehádame. Asi je pravda, že Ježiško vie robiť zázraky. Keď sa opláca dobré dobrým, tak je dobre všetkým. A zázrak je na svete. Jozef toho nikdy veľa nenahovoril, ale za každým, keď odchádzali Tomáš s Petrom domov, lúčil sa s nimi slovami, ktoré hovoril svojmu synovi pred spaním. Najväčší zázrak je dobré srdce. Na mieste, priamo pod nebom, voňala záhradka. Záhradka ako z rozprávky. Kto vie, či je všetko, čo sa v nej stalo, pravda pravdúca. Na slovenskom znení spolupracovali Radomír Zuzula, Zuzana Ataj, Hana Sokolíková, Sandra Machová, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2019.